Vítajte vo novom videu. Takže úprimne prepáčte, že sme nemohli natáčať tie 2 mesiace, ale sme museli riešiť školu a ešte ten návrh, že čo budeme ako ďalej potom, keby sme mali viacej odberateľov a tak podobne. Keď sa vám bude páčiť video, nezabudnite dať like, odber aj koment pro nejaký algoritmus a potom čo navrhujete vy natočiť nové ďalšie video. Takže sme si vybrali, že futbal museli sme vybrať my po tým, čo sme dali short, ale nikto nedal like ani koment, ale že by sa neopakovalo. Takže ideme futbalovú challenge part 2. Dobre, takže sme sa dohodli, že akú challenge, takže prvá challenge sú penalty. No dáme koľko počet penalty? No čo povieš? Asi tak 5. No dobre, 5. Ja budem. I'm crazy if you think that I'ma slow down. I wanna hear it talking shit from the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. It's the whip, quick clip. Dobre. Ideme, Mišo tiež. Prvú challenge, Mišo. Jo. A zase brankár chytá. Ten. Dobre, ide ďalšia penálta. No, Penálta číslo 2. No ideme ďalší gol. Once you go down, you must be crazy if you think that I'ma slow down. I wanna hear it talking shit from the drama. You keep it coming, I'ma send you to your Zase. mama. It's the whip, Jak quick to je clip, možné? the gun down. Dropping bodies in the place to Neviem, dneska nemáme celý deň. when the bullets fly, I'm the last one to die. Myš už. Rozkrok. A ďalšia skončila v brane. Či platil, neplatil? Wow. Neymar dance. Ideme ďalšiu. Ide free kick Lionel Messi. Messi. Bombardino Crocodilo. Ideme ďalšiu challenge a premaky. Dobre. Mišo ide. No Mišo, ideš na to. Jo. Premenená bránka jak... Jo. Dobre, ide na to na Mišo, ide vrha. Jo. Pôjde, jak Jašin. Ide sa, free kick ďalší. Hatrik. Ide proti Španielsku. Ronaldo. Pre Boha. Počkaj, ešte nůžky. Hej, nůžky dáme. Či? Amazing! Oj. Mišo vrha. Už. Jo. Čo si skúšal? Jak Ronaldo dal Neuerovi gol? No, tak idem potom, teraz idem ja. Ide sa na to. Champions League, Declan Rice. Declan Rice, hej. Dobrý Declan Rice. Dobre, toto nepočíta sa. To škoda, ale Dobre. počítame. Mišo zase. Jo, Declan Rice zase vrhá nič z toho. No dobre, teraz ideme ďalšiu challenge. Zvanú crossbar challenge. No a vieme, že vie to každý, len všetci z nás tu majú problém trafiť. Kto ho trafiť? Len také, keby niekto neporozumel, tak musíme trafiť zo nejakého pointu do Brna. Hej. Už nastavil, že kde? Ide sa a... Hneď na prvý, to tu dobre. Dobrý začiatok. Dobre, teraz idem ja. No dám to. Panenka. Do hajzlu. Nie.
Teraz ideme na challenge trafiť tyčku. No, Jeden pokus. hej, jeden pokus. Škoda, že to som nemohol dať na začiatku. Že by som ja dal. No dávaj. Jo. Sorry. Na to. Dám to tam na tyčku. A teraz Brno. Záhadne vyšlo a ešte si pôjde do rieky. Môžeme teraz hľadať loptu. Hej. To tu držíš ju. Dobre, surprise takže ideme nie challenge, ale čo ideme kameraman, čo vlastne? Musíme, brančár musí vykopnúť Hej. loptu, my musíme chytiť. Môžeme mať 3, 2 a 1 dotyč a potom musíme kopnúť. Dobre, Takže problém. idem prvý ja. Máme 3 pokusy teraz, máme 3 dotyky, nie pokusy, 3 dotyky. No dobre, môžeme ísť na to. Bum. Jo, tak ten bol slušný. To bol ďalej než Ederson. 2 a bomba. Jo. Teraz ide Kiko. Dobre. Dobre, 3 dotyky musíš. Raz, 2. Ide sa na to. Máme ešte Pekný výkop. stáďal teraz. Hej, a 2. Hej, a teraz tam daj Ronaldo, Tike Bauet. Michal Tike Bauet. Aj, jejda. Teraz Kiko ide na 2 dotyky a potom 1. No, to bude niečo. Dobre. 2 dotyky, 1. A teraz máme 1. Už brankár chystá. Do vzduchu, jak. Hej. Brankár, keby si takú kopol do autuša, to my máme čo? No. Musíme dať druhý pokus, lebo brankárovi sa to nepodarilo dať. No dávaj. No rovno. Hej, perfektná, dodávaj. Dobre ty. Daj božičku. Nicholas Jackson. Posledný kop naši challenge. No dávaj. No dávaj, brankár. Teraz to bude. Ja 2 to bol. Dobre. Ľudia, sme na záveru toho videa a teraz by sme museli dať menu, že namiesto Jozefa v kanále Traja chalani príde nám miesto neho Lukáš, lebo Jozef nechce veľmi s nami natáčať videá. A ešte môže sa stať, že vydáme ešte video o pokladovke. Len musí ZMM potvrdiť, že môžeme natáčať. Lebo to nie, že A inak pozývam vás útorok na ZMM pokladovku hej, v Košaroviec. hej, dúfam, že prídete najviac. Dobre, tešíme sa na vás a zase